Nebude to bolet? Hádam, niečo vydržíš. Nemôže to byť trošku menší? Ako menšie? No myslím, aký decentnejší, aby to nebola taková vopičárna. Co? Moja matka má rada veľké gestá, tak je to daruj. Počkej, ty niekoho čekáš? Čau. Máš chvíľočku? Vieš čo, mám tu teraz špeciálnu zákazku. Chcem sa len spýtať, ako sa robia startupy. Nazdar, Palo. Čau, Dirk. Sem Derek. Ale v skutočnosti sa voláš úplne inak. Autobazár, Šmelina, to ja poznám. Sem Derek a som seriózny podnikateľ, jasný? Mám spoustu zajímavých zakázek a kšeftu, jasný? Počúvaj, keď už som tu, mal by som pre teba zaujímavú ponuku. Ponuku? Aha. Jako nabídku, jo? Investíciu, ktorá sa ti tisícnásobne vráti. Víš co? Palo, nemám zájem, vypadni. Ale no tak, ty predsa ideš do veci s potenciálom. Si predsa seriózny podnikateľ, nie? Jo, sem seriózny podnikateľ, ale neviem, jestli zrovna skrachovali fotbalista, aby byl tou pravou zárukou, jasný? A hovorí majiteľ autobazáru. Ja lidem splňuji jejich sny. Lea, povedz mi, čo je horšie, futbalista alebo majiteľ autobazáru, hm? Vieš čo, obaja ste trápni. Slyšiel si, Palo? Vieš čo? Kašlej na to. Vypadni. Ale futbalista má aspoň akú takú spoločenskú pozíciu, kým takýto majiteľ autobazáru. Ale no tak, Leo, tak ja sa snažím, prečo nám je tak zlá? Tak si najprv vypočuj, čo ti chce môj otec ponúknuť, než ho odmietneš, dobre? Dobre, tak počúvam, poslouchám, počúvam, no. Ponúkam ti príležitosť byť spoluvlastníkom najlepšieho podniku v okolí. Fatima, ty myslíš Fatimu? No. Ten rozpadlej barák, ktorý cenový kategórie. No a práve v nej je potenciál. Môže z nej urobiť čokoľvek. Vidíš to, co přenesl tvoj otec? Fatima je v pohode. Fatima je v pohode, tak proč by ji prodávali, co? Víš co, Pálo, počúvaj. Hele, seber se a jdi. Právě jsem si zaplatil službu a tvoje přítomnost mě tak trošku znervózňuje. Vypadni! A ty se poser. Ahoj, oci. Snažil jsem se. Hej, to jsem viděla.